Ahojte priatelia, dnes vás chcem úplne zaujať. Dnes hovoríme o novom Fiat Doblo 2025 vo verzii Maxi Passo Lungo s motorom 1.5 Blue HDI. Ide o modernú úpravu určenú pre tých, ktorí oceňujú priestor, komfort a efektívnosť. Aktualizovaný exteriér pôsobí dynamicky, s výraznými líniami karosérie, novou maskou chladiča a modernými LED svetlometmi. Pod kapotou je dízlový motor s výkonom 96 kW alebo 131 koní, ktorý poskytuje dobrý krútiaci moment a nízku spotrebu paliva. Skutočná spotreba je približne 6 litrov na 100 km. Automatická prevodovka pracuje plynulo, pridávajúc komfort ako v meste, tak na diaľnici. Interiér je premyslený do detailov. Pohodlné sedadlá, ergonomický prístrojový panel, moderný multimediálny systém a množstvo odkladacích priestorov. Toto auto kombinuje praktickosť a štýl v každom detaile. Ďakujeme za sledovanie, osobitná vďaka za lajky. Prihlás sa, ak máš rád autá. Dovidenia.